Dobrý den. Dobrý deň. A odkiaľ, že si ty? Z Mongolska. Z Mongolska. Áno. Vidíš, já to mám napsaný ze Znojma. Tak ty si to mala No, vlastně bydlím jako bez Znojma, ale jsem z Mongolska. No, vidíš. A ty si sa aj v Mongolsku narodila? Ano. A odkedy žiješ v Znojme? Od 4 let jsem tady přišla. A teraz máš koľko rokov? Daj si bližšie mikrofón. 16. 16. A toto je váš taký mongolský tradičný odev? Ano, to by přišlo z Mongolska, no. A ako sa to volá? Mongol styl. A? Mongol styl. Hovoríš odzadu, však. Ne? No a čo nám v tom predvedieš? Akože už aj toto je pekné. Mongolský tradiční tanec, která se jmenuje Mongol Puskui, to je mongolská žena, která ukazuje prostě, jak má mongolská žena prostě tancovat, no. A to u vás vie každé mongolské dievča, ktoré má 16 rokov, alebo si sa to ty výnimočne naučila? Ne, já jsem si to naučila od mamky, no. Aha. A Dobre. môžeš pritom aj spievať, alebo to ešte... Ne, neumím zpívat. Ale potom by sa mohla trošku len tak ako nesúťažne zaspievať niečo mongolské, dobre? Ne, pak ne. Dobre. Tak my ti zaspievame mongolské. Tak, my ti k tomu budeme spievať. I poď spievať. Poď. No musím povedať, že to bolo veľmi zvláštne ťa sledovať. Mala si perfektne dotiahnuté pohyby. Vôbec to nebolo také jednoduché, ako to asi možno miestami vyzeralo, takže... Vykloubená celá. To... Za těma zádama to bylo Ale každý úžasný. prst bol dotiahnutý, neskutočne profesionálne to pôsobilo a keďže toto je najlepšia československo-mongolská show, tak si myslím, že si určite patríš. Ako ťa máme volať? Ochko? Ne, očko. Očko. To sa ti dá Očko, modré očko. Očko, modré očko. To tak složitě napsaný Kľudne a tam pak je daj to tú očko. zelenú. Ja viem, ale ja som nechápal... Ja som normálne nechápal, keď si tam bola akože Allah v predklone, no. A tieto záležitosti, jak si do opačnej strany No, je to těžké lakeť. se to naučit, no. No a čo nám privedieš na budúce? Vieš aj nejaký iný tanec, aby sme vedeli, čo s tebou ďalej? Jo, mám jiný tance hodně. Ano. A netancuje jenom mongolský tanec, ale tancuje i street dance. Ne. Zůstaňu Ale tady keby si to toho. pokombinovala s týmto, tak možno, že by mohlo. Ale vážne, s tým tradičným, a keby si niečo také vymyslela, tak Zdeněk by sa možno ani nehneval, že niečo nové. No, to teším. Děkuju. Nashledanou.